strašne sa to zmenilo, hej. Ako ja som vždycky mal tento prúd tohto štýlu, hej, čiže v podstate isto ma inšpirujú určité nejaké firmy svetové, ktoré som celý život sledoval aj sledujem, hej. Teraz je doba taká, že myslím si, že každý je architekt, každý vie, čo chce, hej, a dopadá to tak, ako to je, že keď prídete do tých domov, bytov, no nenormálna všeochu, nenormálne nelogistické urobené veci, proste ako keby ľudia si nevážili tie peniaze, za ktoré si to kupujú. Je strašne veľa ako brakov, jednoznačne, strašne veľa vecí, ktoré nerozumiem, prečo si kupujú, ako keby mi prišlo, ako keby ľudia stratili ten sedliacky prirodzený rozum, hej, že fakt toto potrebujem, ale ako musím si to ešte, vieš, overiť, že toto je to práve orechové, ale ja si myslím, že to jednanie s tými ľuďmi, hej, je o mnoho komplikovanejšie, o mnoho sú dlhšie tie rozhovory, hej. Mne záleží na tom, čo im urobím, ale mne strašne dlho trvá, kým ich presvedčím o tom, že im ja chcem dobre, hej. Ja nepotrebujem v podstate, viete, niekto to zobere, že ja potrebujem nakrmiť firmu, lebo mám 20 ľudí. Urobím čokoľvek, ale ja neurobím vec, o ktorej som presvedčený, že je dobrá. A keď tá klientka príde a ona je presvedčená, či je to z Google, z Pinterestu, proste oni sú tak všetci múdri, že niekedy to skončí ako rozvravou, hej, s takou, aj sa troška zdvihne hlas, alebo poviem, že viete čo, ak chcete, tak dajte si to robiť tým, čo, alebo ak ste presvedčená o tom, dajte si to tam urobiť, ale ja neurobím niečo, o čom nie som presvedčený, že je dobré, hej. A ja, viete, keď to robíte 30 rokov, už viem, čo im vydrží a viem, čo je dobré. A v prvom rade robím funkčnosť, až potom robíme nejaký dizajn. Čiže pre mňa centimeter je tak veľká miera, lebo som strojár a to je výhoda oproti architektovi, čo je pre ňoho je meter hore-dole. Čiže my sme po architektoch kochali celé domy zo stien, hej. Statiky sme prehadzovali, čo pokresliť blúdy proste. A dneska tí ľudia, čo sme im to všetko prerobili, čo museli chudáci zainvestovať, lebo prišli sme troška neskôr a viete, tých kamrdlíkov, čo im tam pokreslia, hej, neskutočné množstvo dvier a ja neviem čo, priestorov zúžených, fobistických. A dneska sa nevedia vynachváliť, že sa dali prehovoriť do takejto prestavby, hej.